sa pomaly rozbiehame. 65. Borí. Pohľad na krajinu. Pohoda. Nehučí. Skoro ako pendolino. Áno, áno. Ideme viac a viac. Čo povieš na takéto pendolino? Toto by sme mohli mať, čo? Vyšli nám sa nejaké činkárske deti. Boli fotí, fot, pekne. 200? Sme 200? Nice, we like. Už sa to začína trošku myhať. Teda by sme nejaké technické detaily povedali. 30 km trasu to prejde za 8 minút. Už to pomaly začína naberať na rýchlosti. No. Pozrieme sa, že ako trápnou rýchlosťou ideme. Maximálka je koľko? Iba? Iba 340? To je dosť trápne, nie? A už to začína byť celkom cool. Už je to fajn. Ideme 300. Dobre, tak ideme 425, pokračujeme. Vonku še to myhá. Vonku sa nám to trošku myhá, aj keď sme 430, takže viac to čo si nevydá. Nic, no. Takže tak, no, proste, kedy stojíme v ostrej lúke? Ešte nás to urobím tak, aby bolo vidno aj... Áno, urobíme, všetko bude. Jasné, ale toto je 400. Jak ideme pomaly?